to mesto Bratislava, v ktorom falošná je väčšinou každá hlava. Tá hlava ťa iba namotáva tým, že sa k tebe z ústo správa, no nič nedáva ti zadarmo, ho veľmi dobre vie, že to nerobí nadarmo. Falošné je mesto, mesto Bratislava, na ulici sa predáva, vydržková tráva, každý každého funíva, ujebáva. Motore zdúha. Tam, jak sú tí dráty do takého oblúku, to je akože tvar dúhy, ne? Ešte nedávno bol na predaj, teraz neviem, jak to je. Ale tu všetko bolo. Kasína, ruleta, kasíno, ruleta. Tak. Autoservis pre one, pre kamióny. No, reštaurácia, izby, ne, to je jasné. No, v Čulu už tu není nič. To je Zeleneč za Trnavou, teda keby si išiel smer do Bratislavy, tak za Trnavou. OMV-ka a táto pumpa, tu je normálne otočka, len teraz už je tam zákaz vjazdu. Čiže tu si sa teoreticky, že išiel si z Bratislavy do Žiliny, niečo si si zabudol a tu si sa mohol otočiť, že si išiel na Slovnaftku, doprava, podjazd a vybehol si túto pri hoteli, pri motoreste dúha. A už si mohol ísť do Bratislavy. Ale teraz je tam zákaz vjazdu. No ale poďme to dokúkať. Ubino duo. Duj. Ahoj. Časti, ja tak neunikám tu najšie skutočnosti. Skutočnosti, že naokolo je špinavá ohrada, odpada hovada, odpada dohada, dopada dopad pre dopich, čo dopadá. Nejedna zásada človeka zapadá tu prachom, pre prachy a kvôli tým prachom každý deň nahodená je zase ďalšia, nelen jedna nová navnada, čo navnadiť má najviac, jak sa dá človek na človeka hrá. Tu divadlá máš karáda, ktorú buď zvládaš, nezvládaš, alebo prehliadaš, odolávaš nástrahám alebo papulou, na betón padáš, tak to tu vypadá. Seba zapadá bez ohľadu na to, či vláda zasadá, aj z koho sa skladá. Lebo stále sama kurva, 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 kurva tu žije, kurve, kurva, chrbát skrie hromadou slov bez garancie, ťahá kurva nevedomých financie, rožkom ich opije, slabiny využije, v meste hie. Není nič nezvyčajné, nezvyčajné na tom, bars dostal tu ojebaný aj svojim vlastným bratom, jak zlato kop za zlato, tu drogokop. Za drogami, všetci za lovami, jebú sa skrš finu a svinstvo. Smradlavé blato, sumári, kluby, ulice pod domami, tu ojebávaj. Vôbec to není žiadne veľké mesto, napriek tomu ten, kto má rozum, používa gesto. Si mi desiť cesto, žije si pesto, správa sa bystro isto. Je to len špinavá dedina, kde jeden končí, druhý začína. Čiže spočíva to z toho, kto z koho, kde a kedy. Vyhrá ten, čo neostáva po konci v noci, pletí ako...